Prežil som 100 dní v dračom svete na Minecraft Hardcore. Toto je zostrih zo streamu, ktorý nájdeš v popise. Toto video je pokračovanie série, takže ak si nevidel prvý diel, tak ho nájdeš v popise. Nebudem už ďalej zdržovať, už si video. Ako prvé potrebujem mending od villagera, takže jednoho musíme ukradnúť. Máme tu len jednoho, takže tu rýchlosti vyriešime nejako. Tak, dobra. Máme ho v rohu. Dobre, klasička, dáme mu sem toto a ideme preklikávať, až kým nájdeme mending. Infinity, unbreaking, 320. Mám na všetko unbreaking? Zrovna mám. Ale unbreaking 320 je dobré. Ja ho zoberiem a nájdem si ešte villagera. Mám tam ešte vidieť na mape ďalšieho. Cinklo to tam, dík moc, vitaj. Dobre, tak tohto si zamkneme na unbreakingu. A dobrá. Dobrá, mám ho z nejakého dôvodu. Dajte odber, yes, yes. Mending ti častokrát padne za 10, za 12. No presne, vidíš, 12. To som presne hovoril. Nemám knihu u seba. Tak, let's go. Super. Neplánujem zlasovať villagerov, takže... Kde všetko moje železo? Mám strašne malinko železa, pozerám, ale že neskutočne málo. Takže idem na tom práve teraz zapracovať. Diamanty, nice. Je to, už je ten dungeon, dobrá. Tu už sú spawnery, dobrá. Kostlivé čo strieľa. Ohnivé šípy. Zombie s full armorom. Au. Už neberem tým smite, smite pečko. Dobrá. Tu sú nejaké čestky, pokračujem ďalej, rýchlo zničím všetky spawnery. Úprimne, v strede skoku som si uvedomil, že neviem, či tá lava je jeden blok vysoká. Dobra. Kde sú tu spawnery? Ani v jednom? Však tu jeden rovno, mi to oči vybíja. Tu je ďalší v tomto schovaný. To už tu poznám. A tam už nie je nič. Tu sú klasickí zombíci a tu sú ešte spawnery. Fú, tu ich je veľa. Dobre, spomal. Tu sú tri rakve až. Rakve? To ma nedraždí. Tam som išiel kopať, nechaj ma kopať. Som dostal hit, aj keď som mal štít vytiahnutý, ale dobré, jak povieš. Keď mu točím do nôh, oni mňa nevidia, ja ich áno. Ježiši! Malý zombík. Vytr skeleton. Dobre, rýchlo skopať všetky spawnery. Nedraje to vymeš na mňa vyťahu, hej? Dobre, tu ešte bol nejaký. Čo tu robí Evoker? Au. Dobre, mám ho, totem, let's go, ok, povieš. Čapica čo hovorí, čapica žije. Toto rýchlo zničiť. Ešte tu je jedna rakva. Oh, dobré. Nebolo to také ľahké, jak som si myslel.
Dobre, to bude veľmi dobrý loot. Netheraj chestplate protection 4, let's go. Ďakujem. Netheraj leggings protection 4, ďalšie. Prečo všetky netherajtové veci sú gate? Už tretie netherajtové gate mám, by som mi hodil veľa čo iné. A idem toto všetko vykopať. Mám zase nejaké skill pointy, že? Tu mám, toto si zvýšim mining speed a tu ich mám viacej, tu máš 3. To by som urobil asi takto. Zvýšime si šťastie, range damage a melee damage. Toto je iný dungeon, počkaj, je to niečo iné? To je kovadlina rovno. To je nejaký skeletoný dungeon. Rozbil sa mi štít. Nestrieľaj do mňa. Nezabí tohto. Je tu ešte tam. Čo robí vindikátor? Au. Ale už neoberá toľko konečne. Ježiš, to je toto. Dobrá. Neviem, či tu vôbec chcem ísť do tohto dungeonu. Hlavne s tým, ak sa mi niečí helma. Horíš, neuhoríš. No, tu neviem utiesť. Dobre, teraz keď som všetkých nalákal na seba, tak skočím sem. Tak, a už sem nedojdu. Čo tu máte ďalej? Ďalšiu truhlu. Zlaté jablka si určite vezmem, name tak si vezmem. Kde sú schody? Schody. Dobre, nič ešte zaujme to není. Tento archer zomri. Dobre, spím v kameni. To je veždička. No, to je villager, hej? Speed regeneration. Koža, okej. Okay. Dopo mne strela. Je villager. Je sa rozbil meč? Dobrá, meč gone. Dobre, som konečne doma. Dobre, dáme ho sem. Na koho končam to ešte raz? 18. 3, 4. A môžem toto skopať. 5, 6. Tým pádom by to malo za všetky okolnosti menšitovať za 30. Super. Vein mining. To by som mohol vziať. Ale Infinity berem určite. Let's go power 4 Infinity. To je dosť dobré. Vein mining. Flame vezmem. Power 4 punch 2 flame. To je dokonalý look toto. Z tejto dva spojené. Výborne. Fortune 3. FE4 Unbreaking 3. Super. To je výborne spojiť aj tieto dva krompáče. Čistý, ale dobré, nechám si ho. Môže sa hodiť. Nádherný krompáč. Dokonalý look. Protection 4 Unbreaking 3 Mending. Protection 4 Unbreaking 3 Mending. Protection 4 Unbreaking 3 Mending. A... Protection 3, Unbreaking 3, Depstrider 3 a Mending. Môžem prespať noc. Range damage, jo.
3 mining skilly, 1, 2, 3. Môžeš si prejsť questy v rýchlosti. Obtain a unique weapon. Počkaj, ale tu mám ako reward za to, že som získal nejakú unique zbraň. Získam Slumbering Lich Blade. Damaging nearby enemies. Mhm, dobra, tak nearby enemy je pre mňa Iron Golem, alebo čo? Dobra, jak povieš. OK, takže tieto dušičky okolo mňa damageujú všetko, čo sa pri mne priblíži, ale villagera dúfam nie. Dobre, villagera nie, ale akože Iron Golema som nečaká, až to chytí. Dobre, jak sa upgradeuješ? Soul Sand, Runic Tablet a Skeleton Skull. Skeleton Skull není najmenší problém. Runic Tablet mám zatiaľ sebe jeden, že? Runic Tablet dostanem ako reward, dobra, ešte potrebujem jeden. Byl som hned prokouknúť, no však jasné. Tam je stray? Vypol som ho na hit, ale s týmto lukom. Tu je veľa strayov. Či tu je? Šipky slownessové, šipky klasické. Hook rabbit. Zvýšime si HPčka. Tam asi nedostrelím. Dostrelím, dobrá. Dobrá, mám to všetko prebrané. Jakože, ale vyzerá to tu pekne. Je tu proste baráčik. Taký hrad. Okolí celkom pekné, že by som sa sem presťahoval? Nemôžem povedať, že by sa mi tu nepáčilo. Jak pozerám mapu, tak sa ani tí skeletóni nerespawnujú. Ale budú ostatní tam spawnovať, no spawnery tu nie sú. Berme dungeon ako úspešne zvládnutý. Všetko si vyhádžem preč. Poriadne z dielky. No, dobre, si serpent. Na toho teraz kašlem. Je tam. Treba byť vynaliezavý. Počkám si na ráno. Tam je drak. Čo to? Čo? Mhm. Tak očividne si nepočkám na ráno. A už horí. Mám ho. Je dead. Fuj ty vole. Dobre, prvý drag dead. Dobre, ja sa rýchlo si vyspím. Dračí brloch. Knižky, toto, vezme si ametist, prečo nie? Manuskripty, tie potrebujem. Dobre, mám bestiár, čož mi splnilo quest. Ice and Fire, keď si ho odkliknem. Idem skúsiť nájsť toho serpenta. Ten bol tadiaľ. Si ja zariskujem trošku. Jo, je tam ten serpent, je tam ten serpent, vidíme. Dobre, to bolo jednoduchšie, než som čakal. Tvoríme questy. Zabiť toho Sea Serpenta, dostanem z neho fangy. Si pokiaľ žralok. Sa mi páči, ak to všetko ide naráno s tým úžasným lukom. Len tak zčeknem minimapu. Aha! Len tak zčeknem minimapu. To by bol problém, keby som len tak minimapu nesčekol. Dobre, jeden druhý. Dva draky. Až tak, dobre.
určite bude problém. Neviem ho trafiť, ale on je od mňa. Chudák je taký celkom zmetený, nevie čo má robiť. Nevidím, lebo medzi nami stena. Je dead? Dobre, tak som zbytočne minul veľa gaplov, ale je mŕtvy. To vyzerá možno až ako stage 5. Ty kokos. No poď. Daj mi niečo dobré. Vajíčko! Je to tam. Strašne veľa dragonských, ale som z neho dostal. A vajíčko ametist draka. Let's go! Áno. Áno. To sa veľmi teším tomuto. 7 skill pointov. Ale asi potiahnem len túto. Zoberiem to tak. Tak. A toto. Dobre, určite chcem maxovať luk čo najviac. OK. Nebudem ho budiť, urobím na neho takú habaďuru. Ja sa podkopem pod neho. Poď do mňa. On ma teraz chudák nevidí, takže to podľa mňa oveľa jednoduchšie. No, to bolo veľmi rýchle. Skeletóny. Stage 4 female. To by mohlo byť ďalšie vajíčko. Jasné, že čierny drak! Let's go, Dragon Egg Black. Ó, áno. Dobre. Zvládol som to, prežil som tam, mám dvoch drakov zabitých. Utekám hore. Neskúsi zabiť mamuta? Čo z neho padá? Quest complete. Kill the mammut. Dobre. Ma odpúklo. Máme Waystone. Dostal som za to ešte aj questík. Pomeneme ho domov. Ja mám takého zlého tušaka, že oni sa respawnujú, tí oni. Tí. No jasné, oni sú tu noví. Takto nič, to tu nebývam. To nie, ďakujem. Jasné, spawnili sa ďalší noví. Tak ja odchádzam. Na tomto sa nezhodneme, čaute. To je škoda, tam to bolo zrovna pekné. Asi ten spawn mi je súdený. Nice. A môžeme ísť. Super. Konečne mám nejaký rýchlejší spôsob prepravy. Toto chcem kvôli tomu, že tam býva mapa častokrát. Čakram nepotrebujem určite. Creeping Crypt a Stray Fortress. Stray Fortress bude toto stopro. No jasné, Stray Fortress môžem zahodiť. A Crypta sa hodí. Toto vyzerá ako Desert Temple. Nesne, že to je Desert Temple. Okay. Skúsim si tam, kde nie je pressure plate. To je tentečka pod čestkou. Jo, jasne, že tu sú tentečka pod čestkami. Super, tak som na zlaté jablko koňovi. Vybavené. Dobrú chuť. Dobre, som doma. Asi toľko k tomu. Dobre, maj sa pekne. Ježiš, ten meč je obrovský. Maj sa pekne, vidíme sa u ďalšieho streamu. A čau.